Keď zbojníci zistili, že ma mučia v Šomlóniho zámku, zmobilizovali sa a rozbehli akciu pod krycím názvom Nakladaná uhorka. Mučili ma, byli po holej, depilovali ohňom, ale moji chlapci, zvyšní šiesti statoční, ma nesklamali. Vtrhli do osieho hniezda a oslobodili ma. Vtedy sme poprvýkrát nehrali divadlo, ale prešli sme na druhú stranu zákona. Božinku, to bol pocit.